sedia dvaja manželia vo vlaku v kúpe oproti sebe a po také pol hodinke ten muž hovorí tej žene, že Jani, poď si prisadnúť ku mne. Tak ona si prisadla, tak sa k nemu pritulila a povedala, a čo tak zrazu? A on povedal, už sa nemôžem na teba pozrieť. 7. Dnes o 22:30 na Jojke.